Moje dieťa sa ráno často rozplače a nechce ísť do škôlky. Skúšali sme všeličo, ale rána sú u nás boj. Máte nejaký tip, ako mu to uľahčiť? V prvom rade je dôležité si povedať, že sú to úplne prirodzené pocity, raz za čas, samozrejme ideálne nie každý deň, ale závisí to tiež od dĺžky adaptácie. Ale každý z nás máme niekedy deň, kedy sa nám nechce stať z postele a chceli by sme najradšej ostať doma a pozerať nejaký film. Ale je dôležité to tomu dieťaťu uznať. Uznať tú emóciu, uznať, že vidím, že sa ti nechce ísť, vidím, že dnes by si radšej sa hral s hračkami, ale máme také pravidlo, že do škôlky sa chodí, takže do škôlky dnes pôjdeme, je niečo, čím ti to môžem uľahčiť alebo zlepšiť náladu. Často deti pomenujú a povedia, že čo by im pomohlo sa cítiť lepšie. Druhý bod je možno nastaviť si tie rána tak, aby to aj pre vás bolo vo väčšom pokoji. Niekedy sú naozaj hektické tie rána a potrebujeme všetko pripraviť, nachystať dieťa, ešte ho aj udržať v nejakej dobrej nálade. Ale možno niekedy si na to vytvoriť viac priestoru a nastaviť si to časovo, že od vtedy do vtedy budeme mať čas pripraviť raňajky, od vtedy do vtedy sa budeme budiť a urobiť si to ráno možno také spoločné a porozprávať sa pri tých raňajkách a potom ísť do škôlky bude možno jednoduchšie pre všetkých.